Petržalke sme našli najviac Rusínov na meter štvorcový na Slovensku. Neveríte? Ale áno. Na stretnutí, pri ktorom si pravidelne pripomínajú zvyky svojich predkov, bola aj Ruslana Kurilcová. Avšak tento rok to nebolo len o tom. Pred ščítaním obyvateľstva Rusíni žijúci v Bratislave sa stretli na vystúpení podukránskeho umeleckého ľudového súboru. V Bratislave žijú tisícky ľudí, ktorí majú rusínske korene. Väčšina z nich si píše slovenskú národnosť. Je tu veľmi veľa ľudí, ktorí takto emigrovali z východného Slovenska do Bratislavy. Národnosť, náboženstvo a láska, to sú úplne súkromné záležitosti každej osoby. Takže zrejme každý sa rozhodne podľa svojho vedomia a svedomia. Michal Micenko má manželku Slovenku. S dcérkou sa rozpráva po rusínsky. Keď jej sľúbil trojitú zmrzlinu za to, že sa bude s nami rozprávať, okomentovala to svojským spôsobom. Odkúvam, že ja nechcú trojitu, pretože... Tak dvojitu, dobrý. Pretože keď to tá perša mi vpade. Niektorí Rusíni sa s deťmi nechcú rozprávať materinským jazykom, aby nemali problémy so slovenčinou. Môžeme odporučiť všetkým rodičom, že sa nemusia báť. No nikdy som zase nerozprávala po rusínsky, ale vždy som rozumela a teraz vlastne kvôli tomuto predstaveniu som sa naučila. Súčasťou programu bol aj krst knihy. Krstili ju liečivou vodou cigeľka a zemezeleňou, čiže barvinkom, ktorý sprevádza Rusínov od kolísky až po hrob. Nezmenili sme názov na takže časové malé dejiny Rusínov a podarilo sa nám do nej doplniť označenia, že to je knižka, ktorá je špeciálne vydaná pro ščítanie obyvateľstva na Slovensku roku 2011. Ruslana Kurilcová, televízia Joj.